Košice už po štvrtýkrát otvorili grantovú výzvu na podporu kultúry. Ide o projekt, ktorý mesto spustilo ako vôbec prvé na Slovensku. Mesto Košice opätovne vyhlasuje výzvu za účelom podpory kultúrnych projektov. Tieto projekty sa týkajú organizácií individuálnych žiadostí a žiadateľov a viac ročných projektov. Uchádzači musia splniť niekoľko podmienok. Doručiť správne vyplnený formulár, popísať svoje doterajšie aktivity, budúci projekt či odhadnúť celkový rozpočet. Prihľad sa bude na podporu aktivít súvisiacich s členstvom mesta Košice sieti UNESCO Creative City z oblasti Media Art. Bláňajšie dotácie vo výške 250 tisíc eur si rozdelilo 40 úspešných žiadateľov. Peniaze išli napríklad na Bielú noc, Vyšegrádske dní, jazzový festival, ale aj na aktivity pre tanečnú školu, bábkové divadlo či rodinné centrum. Peniaze z grantovej výzvy boli využité na 11. ročník Festivalu divadel Strednej Európy. Festival, ktorý sa každoročne koná v Košiciach v 1. septembrový týždeň. Výzvy pokladáme celkovo za veľmi dobrý, dobrý nápad a dobrá realizácia, pretože každú výzvu musí posúdiť odborná komisia. Odborná komisia rozhoduje o O kvalite nielen podaných projektov, ale aj o samotnej, o samotnej kvalite projektu ako takom. V minulom roku sme tiež získali financie na Medzinárodný festival lokálnych televízií, čo je dlhý projekt, trvalo udržateľný. Festival patrí medzi tie podujatia, ktoré sú ekonomické, prí, ekonomicky prínosné pre mesto, pretože dovolím si tvrdiť, že takých 80 z tohto rozpočtu sa vracia späť do mesta v podobe ubytovania, stravovania, prenajmov, technológie, prekladov, tlmočení a tak ďalej. Uzavierka žiadosti je 8. januára budúceho roka. Výzva s formulárom aj prílohami je zverejnená na web stránkach košice.sk a k13.sk so všetkými podmienkami, ktoré musí uchádzať do finančnú podporu splniť. O pridelení financií rozhodne Mestské zastupiteľstvo v apríli 2018. Pre nových žiadateľov k 13 pripravila aj pomôcku, ako postupovať pri vyplňovaní žiadosti.